No tam si daj oheň. Môžem si dať posypu. Áno, Čiže môžeš, tak stojím, ale hej, bude áno, znovu. počkaj. Takto. No, tam si takto. ja to nemal, ja. Tam si takto. Ako čistá buria. To ľuboš už si malý. Ja som iné pánka štívka, a matko, Majú to 4 rokov, no? Leži mu. Kočino. Ale ináč si už ľuboš, ty už si A zlezl auto, vieš, Ľuboš, ty a už si som živý, vieš, a som bol. 8 metrov, vieš. Mámo, to posunie. Ukáž, daj hore ruky. Ej, kurva, rebra, ty čo, ty. Skáčera, he? Skáčera, ty čo, Zabíjak, víš, to tam. máš A internet. Bruce Lee, Peťo, he? Si videl? Máš internet? Mama, nechaj ma! Nechaj ma. Nemá vodu, nemá, a žije, vieš. Ľuboš, Ľuboš, zatancuj. Ne, nebudem. Ľuboš, poď sem, Ľuboš. Zatancuj, Ľuboš. Chodíš tam. Nedáš? Nechaj ruku. Ľuboš. Tak čo si prespočí tak tú trávu? Búchať kameň. Neukazuj to malej, hodí to do... Nebúchaj to. Čo robíš? Píšte, kurva, To sa šlachtrafuje. kurva, to je od tých. Búchaj, aký je. Ľuboš, zatancuj, tak, jak si víš. Čo to má? Môže čo pojčal, že? Kaj, pravi, Čo? Daj sa. Ne, Daj si porad. dajte. Ej, nemá penáz, nemá penáz, Daj si 15 centov mám. Čo? To je dobré, no. Nemám. Nemám už ľubov. Nemám. Ukáž. 14, 809. Neviem. Ilava, no, ľubov. Ono strašila. Ľuboš. Neviem. $10. Nejdem. Ale nech nejde Burian na cestu. Ne, do piče to predá, ti kurva vyvaš, ty máš, ide, kurva. Jak vyprávaš? Jak vyprávaš? Čo? Čo Jak piješ? vyprávaš? Léky bereš, Čo bereš? To čo boločku, budeš kula, ty snáď do urážať? opisu od tebe. Ty, takú si šlahnem No, se kúru, uvidíš. klerla, Kúkaj, ty, jak jen vyzerá. 14, daj Jaký si špatný, jak no. Zapije ťa, a kurva zvláštne, To nerob takéto. áno. Čo tu ja budem? Budem pri tebe. Do koľko, ty máš 42, Tu budem čekať. a ja mám takú, Ty zaleží, lebo to To je železo. máš 14, Čo máš 14? aby ste to našiel. Ľuboš, ale si dobre nasypí. to bolo ako... Bosky. Preberte to do Marky, bosky. A je, šúže, ty, Ja ako ja idem. ne Marky, zapíšel, že ja si Marky, vyšli problém, počúvaj, ty si on je,